Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána a Spasiteľa nášho Ježiša Krista. Amen. Bratia a sestry, som plný radosti a vďačnosti voči Pánu Bohu, lebo sa takto stretávame po 3 rokoch. Bola to dlhá doba. Som vďačný Pánu Bohu za všetko, čím sme prešli, čo neraz bolo skutočne ťažké, smutné i zložité. Ale ďakujem mu za to, že sme dnes zase tu. Že je tento kostol plný, že sme tu bez obmedzení, že sme zase spolu. Nech táto chvíľa naplní naše srdcia hlbokou vďačnosťou, úprimnou radosťou, lebo aj tento deň, nielen tieto sviatky, aj táto chvíľa po tých 3 rokoch je úžasným Božím darom. Tešme sa z narodeného Krista a tešme sa z toho, že môj brat a sestra je vedľa mňa v lavici, že sme tu zase spolu. Začneme tieto služby Bože v predvečer sviatku narodenia Pána pred spevom, ktorý máte v spevníku na strane 20, respektíve 21, označené rímskymi číslicami Rozsudajte nebesa z hora. A vyznačené antifony sú po 1. a po 2. piesni. Nech Pán Boh požehná tieto naše služby Božie. Rozsúdajte nebesa z hora, nebesa rozprávajú o slave Božej, a dielo jeho rúk zvestuje obloha. Thank you.
Otvorte sa brány večnosti. Pán Boh, buď s vámi. Nášmu v duchu a v pravde pomodlíme sa. Bože, Otče náš nebeský, ďakujeme Ti úprimne, že sme sa my, nehodní a slabí ľudia, opäť dožili radostnej pamiatky narodenia Tvojho milého Syna. Ty sám si ráčil túto svetú noc osvietiť svojim nebeským svetlom a v blesku slávy ukázať ľuďom cestu spasenia a svetlo milosti v Ježišovi Kristovi. Prosíme ťa pokorne, obdar nás silou viery, aby sme Tvojho Syna s radosťou vítali a z Neho sa tešili a tu na zemi v Jeho svetle chodili a raz ho aj v nebi oslavovali. Milí bratia a sestry, vypočujme teraz dva texty, jeden prorocký z proroka Micheáša a druhý z druhého žalmu. Ale ty, Betlehem Efrata, hoci si najmenší medzi judskými čeľaďami, s tebami vyjde ten, ktorý bude vládcom v Izraeli. Jeho pôvod je v praveku, v časoch večnosti. Preto ich vydá do nebezpečenstva až dovtedy, kým rodička neporodí a ostatní jeho bratia sa nenavrátia k ľudu izraelskému. Zastane si a bude pásť mocou Hospodinovou a velebnosťou mena svojho Boha Hospodina. I budú pokojne bývať, lebo on bude veľký až do končín zeme. Prečo sa búria národy a ľudia vymýšľajú daromnosti? Zoskupujú sa zemskí králi a kniežata sa spolu radia proti Hospodinu a proti jeho pomazanému. Vyrozprávam rozhodnutie Hospodinovo. Riekol mi, ty si môj syn, ja som ťa dnes splodil. Žiadaj si odo mňa a dám ti národy za dedičstvo a končiny zeme do vlastníctva. Slovo nášho Boha zostáva na veky. Amen.
požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Bratia a sestry, vypočujte to vzácne posolstvo Evanjelia, ktoré nám v tento večer oznamuje príchod a narodenie Mesiáša. V tých dňoch vyšiel rozkaz od cisára Augusta popísať celý svet. Tento prvý popis bol vtedy, keď sýrským vladárom bol Kyrenios a tak išli, pretože všetci sa mali dať zapísať každý do svojho mesta. Vybral sa teda aj Jozef z Galilei z mesta Nazareta do Judska, do mesta Dávidovho, ktoré sa volá Betlehem, pretože bol z domu a z rodu Dávidovho, aby sa dal zapísať so svojou snúbenicou Máriou, ktorá bola v požehnanom stave. Keď tam boli, naplnili sa dni, aby porodila. I porodila svojho prvorodeného syna, obvinula ho plienkami a uložila v jasliach, lebo v nocľahárni pre nich nebolo miesta. A boli v tom kraji pastieri, ktorí nocovali na poli a strážili si v noci stádo, a hľa anjel Pánov postavil sa vedľa nich a sláva Pánova ich osvietila. I báli sa bázňou velikou. Ale anjel im povedal, nebojte sa, veď zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu, lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. A toto vám bude znamením. Nájdete nemluvňatko obvinuté plienkami ležať v jasliach. A hneď s anielom sa zjavilo množstvo rytierstva nebeského, ktorí chválili Boha a volali sláva na výsostiach Bohu a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Amen. Blahoslavení sú všetci, ktorí slovo Božie počúvajú, vo svojom srdci ho zachovávajú a podľa neho žijú. Amen.
duchu a v pravde, pomodlíme sa. Najvzácnejší dar zo všetkých, čo mám, Ty si, Ježiši môj, slávny Pane sám. Pánom si ťa zvem, vďačný Ti byť chcem. Ty si pre mňa dar Božej milosti, to iste viem. Amen. Bratia a sestry, povstaňte z úcty voči Božiemu slovu a vypočujte z proroctva Izaiášovho zo 7. kapitoly 14. verš. Preto vám sám Pán dá znamenie. Aj hľa, Panna počne a porodí syna a dá mu meno Immanuel. Amen. Milé sestry a bratia, zase je tu tá vzácna atmosféra Vianoc. Zase je tu čas, kedy deti túžia po svojich rodičoch a spomínajú na nich. Je tu čas, kedy rodičia túžia po deťoch, ktoré sú vzdialené, či už na štúdiách, alebo za prácou v zahraničí. Je tu čas, kedy sa mnohí takto po celý rok dlhodobo vzdialení stretneme a prežívame radosť, vzácne potešenie, pretože za všetkým tým stojí to, čo vytvára atmosféru Vianoc, čo je podstatou Vianoc, a to je láska. Na jednom predvianočnom reklamnom plagáte bol nápis: Dar je pečaťou lásky. V dnešný večer je pripravených iste mnoho darov, darčekov. Prial by som si, aby ste nehľadeli na ich veľkosť ani na ich cenu, ale aby ste hľadeli na lásku a úprimnosť, s akou budú dávané a prijímané. Lebo tie malé či veľké dary sú vždy pečaťou našej vzájomnej lásky. Sú pečaťou manželskej lásky, rodičovskej i detinskej lásky, či lásky medzi nami ľuďmi, priateľmi a známymi. Aj dnes sa ale stane to, že nie všetci ľudia na tejto zemi dostanú nejaký fyzický, hmotný dar. Z rôznych dôvodov. Ale jedno je isté, že pre všetkých bez rozdielu postavenia, bez rozdielu toho, kde sa nachádzajú, je pripravený dnes večer v túto svätú noc jeden úžasný, veľký, jedinečný dar. Dar Božieho syna. Betlehemské dieťa je pečaťou Božej lásky k nám. A ja by som si prial, bratia a sestry, aby sme okolo tohoto daru neprešli bez povšimnutia, aby sme tento dar nepodceňovali, lebo nás tento dar chce učiť dôvere. Slovo proroka Izaiáša, ktoré ste počuli, zaznelo 733 rokov pred narodením Mesiáša, pred príchodom Ježiša. Bolo vyslovené v úplne inej situácii. Padlo v rozhovore medzi prorokom Izaiášom a kráľom Acházom.
v napätej situácii, keď išlo o vojnu alebo mier, keď išlo o núdzu či hojnosť, o slobodu alebo zotročenie. A prorok prichádza za kráľom a v tom rozhovore povie tieto slova. Oni mali byť v tej chvíli znamením pre kráľa. Pretože slovo aj hľa panna počne a porodí syna a dá mu meno Immanuel. Podstata toho znamenia spočíva v tom slove Immanuel. Ono v preklade znamená Boh s nami. A kráľ si mal uvedomiť, že Boh je s ním. Ale neuvedomil si to. Kráľ odišiel okolo tohoto znamenia bez vážnejšieho zamyslenia a povšimnutia. Možno sa opýtate aj vy dnes, ľudia 21. storočia, žijúci v tomto rýchlom, neraz tvrdom a bezohľadnom svete. Čo s týmto znamením? S Bohom, ktorý je s nami. Čo s Božou láskou uprostred takéhoto sveta? Tu človek skôr potrebuje mať široké lakte, potrebuje sebavedomie, potrebuje ísť za svojím cieľom, potrebuje mať možno dobré konto v banke, potrebuje mať známosti, kontakty. Čo s Božou láskou v tomto svete? A predsa, bratia a sestry, tá Božia láska, tá skutočnosť, ten Immanuel, ten Boh s nami, robí tvoj i môj život úplne iným. Tento Boh s nami robí tento svet iným, lepším a krajším. Achas tu dávno nie je. Nie sú tu dávno mnohí a veľkí ľudia, ktorí mysleli, že majú moc v rukách a majú v rukách tento svet. Ale Boh je s nami dodnes. Kristus je stále tu. Neprejdime dnes večer bez povšimnutia toho, že Boh sa nám v láske dnes ponúka. A nepodceňujme to, akým spôsobom Boh prišiel medzi ľudí na túto zem. Zdá sa to možno celkom banálne a jednoduché. Veď sa narodil tak, ako sme sa narodili všetci, až na to počatie z Ducha Svätého. Čo je na tom zvláštne? Mnohí sa pýtajú, spochybňujú, čo je to za Boh, ktorý prichádza v takej biede a poníženosti. Veď Boh by mal prísť v sláve, ovenčený zlatom slávou, a on prichádza v takejto jednoduchosti. Nech nás táto jednoduchosť, bratia a sestry, nemýli. Tá jednoduchosť je akýmsi predvojom toho, čo ten Ježiš stelesňuje a prináša. Neprináša slávu a moc, neprináša boj, neprináša vojnu, získavanie cudzích území, nie. Ježiš prináša lásku, prináša odpustenie, prináša milosť, milosrdenstvo, prináša perspektívu večného života. A iste mnohí i dnes toto všetko považujú za nejakú fantasmagóriu alebo bláznovstvo. Tí, ktorí stelesnenie a pečať Božej lásky v Ježišovi Kristovi prijímame, vieme, že sme nadobudli zmysel svojho života. Boh s nami. Vec, milý človeče, nech si ktokoľvek, nech si kdekoľvek, nech si akýkoľvek, nech si bohatý či chudobný, slabý alebo silný, zdravý či chorý, sklamaný, ubolený, ubitý a nechce sa ti ďalej ísť cestou života. Boh je s tebou. Toto prinášajú tieto Vianoce, ba každé Vianoce, keď si pripomíname príchod Boha k nám. Boh je
s tebou. Nikdy nie si, nebudeš a nezostaneš úplne sám. Nie si odkázaný na svoju slabosť. Nemusíš sa zmietať vo svojich pádoch, zlyhaniach, previneniach. Nemusíš niesť výčitky svedomia. Tento Immanuel prichádza, aby bol s tebou. Aby nám pomáhal niesť to, čo je ťažké. Aby sňal z nás to, čo náš život ničí a robí ho ťažkým a bez perspektívy. A napokon, bratia a sestry, nepodceňujme teda tohoto Boha, ktorý je s nami. Nepodceňujme ho ani vo svojich rodinách, pri výchove našich detí, budúcej generácie. Veďme ich k láske Božej, pretože ona nás chce i dnes učiť dôvere. Náš Boh neprichádza s mocou a silou. Možno by sme mnohí radšej videli Boha, ktorý by prišiel, spravil by na tomto svete poriadok, lebo neporiadku je tu až cez zdravú mieru. Sme zo všeličoho sklamaní, frustrovaní, nahnevaní na všeličo a všelikoho. Ale náš Boh, ktorý prichádza, je Bohom lásky. On prichádza a má otvorenú náruč. On ponúka lásku. Ponúka ti odpustenie. Ponúka ti zmierenie s tými, ktorí žijú vedľa teba. S ktorými si sa možno rozišiel, rozhádal. Neraz pre banálne veci, niekedy možno dedičstvo, majetok. Prináša pokoj pre tvoju dušu. Prináša radosť, ktorej sa človek môže tešiť i vtedy, keď sa nachádza uprostred žiaľu. Prináša budúcnosť. Život po živote. On prichádza s láskou. On volá ticho a klope na dvere našich srdc. A hovorí, poď za mnou. Zver mi svoje srdce. Svoj život. Ja ti v ňom spravím poriadok. A budeš sa tešiť z každého nového dňa. Lebo budeš vedieť, prečo si tu. Odkiaľ si, na čo žiješ, ja naplním tvoj život láskou. A ty budeš môcť žiť láskou vo vzťahu k tým druhým. Bratia a sestry, žijeme v časoch, keď neraz vidím, ako naše kresťanské svedectvo uprostred tohoto sveta zlyháva. Zlyhávame preto, lebo všeličo síce možno nábožensky vieme a ovládame, ale keď príde na lásku, tak sa delíme, selektujeme, hneváme, delíme sa na sympatizantov k politickým stranám, rozdeľujeme sa neraz názorovo v cirkvi, nerozumieme si v rodine, delíme ľudí podľa farby pleti, náboženskej príslušnosti, či všelijakej inej inakosti. Sme svedkami všelijakých čudných, nenávistných komentárov na sociálnych sieťach, v médiách, v krajine, kde 80% ľudí sa hlási ku kresťanstvu. Aké to je kresťanstvo? Ten Immanuel, Boh s nami, je láska. Láska spája. Láska nikdy nerozdeľuje. Láska nerozháňa ľudí. Láska ich nedelí. Láska spája.
v rodine pokrvnej, má spájať v rodine Božích detí, má spájať nás, ktorí sme z jedného národa a hovoríme jednou rečou a jedným jazykom, majúc byť na to primeranie hrdí. Uvažujme, bratia a sestry, aký sme, kto vládne v nás. Ja to hovorím preto, lebo si prajem, aby neboli láskou naplnené tieto tri dni. Aby sme s tým Bohom, s nami a v nás vykročili v ústretí každodennému životu. A mali sa radi, i keď sme žltí, černí, bieli, i keď máme medzi sebou homosexuálov, lesby či inak orientovaných ľudí. A skúsme si spomenúť na to, čo tvorí základ nášho kresťanského vyznania našej viery a nášho svedectva. Miluj Boha a blížneho svojho ako seba samého. Nie, bratia a sestry, nad to. Nepomôže nám teória, nepomôže nám katechizmus, nepomôže nám, ako vládame všeličo, možno i z hlavy a z pamäti, ak nemilujeme Boha a nemilujeme blížnych. Je naše kresťanstvo bez výpovednej hodnoty. A tento svet vždy potreboval kresťanstvo a možno ho nikdy nepotreboval tak, ako ho potrebuje teraz. Prosím toho, ktorý prichádza, toho Immanuela, Boha s nami a medzi nami, aby naplnil naše srdcia tým, čo on vo svojej podstate je. Boh je láska. Nechajme svoje srdcia premôcť a naplniť láskou. A buďme láskaví, milosrdní, milujúci, slúžiaci, obetaví, lebo tým všetkým bol, je a zostáva Kristus, ktorý je darom Božej lásky a pečaťou tejto lásky pre nás. Amen. Pomodlíme sa. Nebeský náš Otče, my ťa oslavujeme, vzdávame ti chválu, česť, velebíme tvoje sväté meno. Nevieme ani ľudsky to možno dosť dobre vyjadriť, ako sme ti vďační za dar nebies. Za Krista, v ktorom si ty prišiel k nám, aby si bol s nami, poznal našu ľudskú biedu, videl náš hriech, poznal si v ňom naše trápenia, zlyhania, slabosti. Aby si nám podal ruku, otvoril náruč a prejavil to, že nás chceš prijať. My často, Pane, hovoríme o prijatí, o prijímaní. Ale neraz sa to medzi nami nedeje. Máme rôzne meradlá na ľudí, rôzne pohľady, podľa ktorých ľudí hodnotíme, posudzujeme. Namiesto toho, aby sme ich prijali a prejavili im tvoju lásku. A všetko ostatné, aby sme nechali na teba. A pritom nikto z nás určite nezodpovedá ani tvojim vážnym meradlám a predstavám o človeku. A ty si predsa prišiel k hriešným a slabým ľuďom. Daj, Pane, aby sme si uvedomili svoju slabosť, veľkosť tvojej lásky, aby sme ju i dnes v narodenom Ježišovi prijali, aby ona ovládla naše srdcia,
aby sme touto láskou milovali svet a ľudí okolo nás. A potom svet bude krajší a lepší. Vypočuj nás, Pane. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Povstanúc, príjmite Božie požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý rozum, ten chráni a zachováva srdcia aj mysle všetkých vás, Ježišovi Kristovi, našom Pánovi, k životu a k spaseniu večnému. Amen. Thank you.
Ale anjel im povedal, nebojte sa, lebo zvestujem vám veľkú radosť, ktorá bude všetkému ľudu. Lebo narodil sa vám dnes v meste Dávidovom spasiteľ, ktorý je Kristus Pán. V jasličkách schúlený v objatí mami prišiel k nám nevinný v chudobe biede v presvetej noci dnes seba nám dáva. Ježiško v jasličkách náruč otvára slávnostné zvony majú chuť raja zvonia na slávu vítajú kráľa. Anjeli pastierom zvestujú spásu, s radosťou spievajú nebeské chóry. Nebo sa v dieťatku sklonilo k zemi. Aj čas sa zastavil, chvíľu je nemý. V tom čase ľady v srdciach sa topia, v rodinách zavládla nebeská láska, domov si nachádza aj zablúdený. Thank you.
Thank you.
Modlíme sa. Oče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvoď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc, i sláva na veky. Požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh rozjasní svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj.
Bratia a sestry, všetkým vám z celého srdca prajem požehnané vianočné sviatky. Nech Immanuel, Boh, je s nami všetkými, s našimi rodinami, s našimi priateľmi, blízkymi i ďalekými. Pán Boh vás žehnaj a ochraňuj. Rozíďme sa s Božím pokojom a láskou v srdci a svojim životom slúžme nášmu Pánovi. Amen.